fašiangy, samopašné sviatky, ktoré sme si pre vás pripravili pri 5. výročí od založenia našej folklórnej skupiny. Rovnako ako minulý rok, aj teraz vám chceme priblížiť kalendárne obyčaje, ktoré sa konali aj v našej dedine. Minulý rok ste mohli vidieť pásmo vianočných zvykov od Ondreja do Vianoc, no a dnes vám chceme priblížiť obdobie fašiangu. Fašiangy neboli samozrejme len o zábave, jedle, pití a tancovaní, ale aj o prácach, ktoré sa museli vykonať pred Veľkým pôstom. Práve preto sa ešte dievky schádzali na priatkách, no a chlapci za nimi chodievali väčšinou štvrtky večer, kedy sa spievalo, tancovalo a hrali sa obľúbené hry ako Kučbaba alebo na krúpy. Rovnako bolo potrebné aj poprať všetko prádlo, ktorého bolo často aj plné koryto. A zdá najobľúbenejšou fašiangovou časťou bola fašiangová obchodka, u nás nazývaná aj bursa. Zápis v kronike hovorí, že bursa sa začínala práve piesňou Fašiangy, samopašné sviatky, čo sa v nich premárni, kedy mal tie zlatky. Mládež poobliekaná za cigánky, čertov, kominárov, medveďov alebo iné rozmanité masky chodievala spevom po dedine, kedy im domáci prispeli slaninou, klobásou, pálenkou, šiškami alebo aj dákym grajciarom. Vyvrcholením bursovníckeho veselia bola bursovnícka zábava, ktorá sa konávala v krčme. Dievčatá zvyčajne pred krčmou čakali na chlapcov, ktorí im zložili dnu, no a museli zložiť krčmárovú zálohu za zábavu. Tancovala sa nielen obľúbená stankovská mrvenica, ale aj tanec s klobúkom, kde krčmár kradol chlapcom z hlavy širáky, no a dievky ich museli vyplatiť, aby sa mohli zas baviť ďalej. Celé fašiangové obdobie a príchod pôstu skončilo pred Popolcovou stredou v utorok, a to pochovaním basy, kedy sa parodoval smútok za zábavou, veselým a uvoľneným obdobím. Ešte na začiatok sme si pre vás pripravili takú krátku prezentáciu v podobe fotiek. Ja trošku zhasnem, aby to bolo lepšie vidno. Takže folklórna skupina Fočík vznikla teda v roku 2010 s cieľom najmä zachovávať a obnoviť tradície, ktoré sa kedysi robili aj v našej obci. Na začiatku sme mali teda rôzne debaty o tom, ako sa bude naša folklórna skupina volať. Boli tu návrhy najmä o majestátnom šípe alebo kope, no jednoznačne vyhrala osada Fočík. Preto sa teda aj voláme Fočík. Adam, poprosím. Toto bol náš prvý plagát, ktorý ste mohli vidieť vyvesený vo vývesných tabulách. No a takto sme si chceli prilákať záujemcov. A veru, že sa nás zišlo dosť. Bolo nás skoro 50, samozrejme. Časom sa to vytriedilo, no a ostali len tí, ktorí naozaj chceli. Prvá akcia, na ktorej sme sa zúčastnili, avšak ešte sme teda neboli celkom v kope, bola bursa v roku 2010, kedy sme sa spočítali a zišlo sa nás 50 aj s koňom. Bola vtedy riadna zima, môžete vidieť teda naše zoskupenie. A prvá samostatná akcia, ktorú sme robili, bola morená v roku 2010. Konkrétne teda vynášanie morení, kedy sme chceli odohnať zimu a privítať jar. Počasie nám prialo, no ako môžete vidieť na fotke dolu, tak vtedy sa táto tradícia len začala robiť. Zišla sa nás len hrstka, no môžete vidieť aj ľudí, no a rok čo rok sa teda pribúdalo. No a tu môžete vidieť aj našu nádej, ktorá už vyrástla a teraz stojí tu so mnou na pódiu, možno sa tam niektorí vidíte, čo ste tu. Deti vyrástli, stali sa z nich naši plnohodnotní členovia a takto sa prezentovali na Dni Matiek v roku 2010. Ďalšia veľká akcia bola stavanie májov v roku 2010, kedy sme robili kultúrny program pred kostolom. Takže to sú prvé tanečné kreácie opäť tej mladšej generácie. Ako sme boli starší, my veľkí sme si vtedy hovorili, že sme my malí a my veľkí. No a teda ďalšia akcia v dedine boli guláše v roku 2010, kedy ešte nestálo ani pódium a naozaj tancovali sme na provizorných podmienkach. Vyhrali sme dokonca druhé
miestom, takže tu opäť môžete vidieť. A naše prvé kroky mimo dediny viedli kráľovia na kráľovanský putnícky deň v roku 2010, kde sme sa prezentovali súborom piesní a tancov z našej obce. Takže opäť naši malí. No a nezabudli sme teda na tých našich najmenších, pripravili sme si pre nich aj sladkého Mikuláša a nasledujúcou akciou boli zvyky na Luciu. Môžete vidieť, že nám krásne znižilo, zamúčená biela kačka, tam sme na našli. No a rok 2011 teda opäť sme začali tradičným vynášaním moreny, kedy nám v tomto roku tak fúkal vietor, že nám morena nechcela asi 10 minút teda splanúť na moste, ale nakoniec sa nám to podarilo a ja sme privítali. Stávanie májov v roku 2011 bolo tiež veľmi zaujímavé, tam zvládli sme opäť na strede cesty, kde nás obchádzali autá, ale zvládli sme to tak či tak, nehali sme sa odradiť. No a na folklórnom kluby sme sa opäť prezentovali pásmom zvykov zo Frankovia. Tam nakladajme Guláša v roku 2010. No a koledovalo sa aj po dedine na Vianoce v roku 2012. Potom sme mali trošku útlm, nakoľko mnohí naši členovia sa rozviezli po svete, najmä do škôl. Ostala nás len hrstka, mysleli sme si, že to už asi aj zabalíme, ale nakoniec sme si povedali, že oplatí sa to aj aspoň pre nás.